Dobrý deň. Zdravím všetkých z vás, ktorí ste si dnes našli čas na to, aby ste si lepšie naučili predmet stolovanie. Dnes by sme si niečo viacej povedali na tému inventár a zariadenie. Čo je to vlastne inventár? Čo vás prvé napadne? Správne odpovede mi píšte do komentáru. Aby som to ďalej nezdržovala, tak sa poďme na to pozrieť spoločne. Inventár sú vlastne všetky pomôcky, ktoré používame pri obsluhe. Gastronomický inventár je súbor prostriedkov, ktoré používame na prípravu, servírovanie a konzumáciu jedál a nápojov, vrátane zabezpečenia výroby a odbytu. Na začiatok možno náročná definícia, ale postupne uvidíte, že vôbec to nie je také ťažké. Čo to znamená vlastne príprava? Keď sa nad tým zamyslíte, vždy v reštaurácii, v hoteli, v kaviarni niečo pripravujete. No a na to, aby sme mohli pripraviť prevádzku pre hostí, potrebujeme nejaký inventár. Čo vás prvé napadne? No, takže asi najdôležitejšie by bol stôl a stolička. Bez toho si host nesadne, bez toho sa host nenaje. Ďalej potrebujeme niečo, do čoho naservírujeme. Či už je to jedlo alebo nejaký nápoj. Najčastejšie teda potrebujeme nejaký tanier, potrebujeme nejaký pohár. To je vlastne tá definícia servírovanie. No a na to, aby host mohol skonzumovať napríklad ten pokrm, potrebuje samozrejme príbor. To je tiež súčasť inventáru. Určite ste si už pri návšteve kaviarní, reštaurácií, barov všimli, že každá vyzerá nejako ináč. Každá je niečím špecifická a možno práve preto ju radi navštevujete. Jedným z dôvodov je aj práve to, že inventár môžeme rozdeliť podľa niekoľkých kritérií. Základnými kritériami delenia sú materiál, stredisko alebo úsek používania a príležitosť použitia. Ako môžete vidieť na obrázku, tak materiál najčastejšie môže byť kovový, sklenený, drevený, porcelánový. To sú tie najbežnejšie, s ktorými sa stretnete skoro v každej jednej prevádzke. Stredisko, no to sú napríklad tie už spomínané kaviarne, reštaurácie, hotely, bary. Každé má nejaký špecifický inventár, ktorý používa. Posledným delením je podľa príležitosti. Tu rozlišujeme inventár na bežnú prevádzku a na slávnostné príležitosti ako bankety, recepcie, rauty. My sa pri dnešnej prezentácii zameriame skôr na delenie podľa strediska. Najčastejším delením v rámci strediska je reštauračný inventár. Prvú kategóriu máme stolový a sedací inventár. Tu teda patria stoly, stoličky rôznych tvarov a veľkostí. Druhou kategóriou je veľký stolový inventár, kde patria poháre, taniere, príbory a inventár na teplé nápoje. Tretiou kategóriou je malý stolový inventár. Malý stolový inventár sa budeme bližšie učiť, ale v podstate je to všetko, čo patrí do stredu stola. Ako môžete vidieť na obrázku, solnička, menu, číslo na stôl, vázička, olejnička. Pomocný inventár je všetko, čo čašník potrebuje pri svojej práci. Napríklad gloša, ohrievač, tubus. Reštauračná bielizeň to sú rôzne typy obrusov, naperónov, malých dečiek, príručníkov a iné. To je pre toto video všetko. Ja vám prajem príjemné učenie a dúfam, že sa vidíme o ďalšieho videa. Prosím, nezabudnite dať like, ak sa vám toto video páčilo a určite mi napíšte komentár. Majte sa pekne.